Oblievačka, to nesnáším úplně. Protože já pocházím z Beskyt, z Moravy. A... To je na Slovensku oblievačka. Ne, to snad není pravda. To snad není pravda. Dajte si jinou partnerku. Oblievačka. Hej! Krasavica. Tak teda držte palce. Mne osobne sa oblievačka nepáči a ani mi nechýba. Ježiši Kriste. No tak to vidíte. No čo, zvyk je zvyk, aj keď sprostý. Silvia, prepáčte. Prepáčte mi, to bolo to prvý a posledný krát v mojom živote, čo som oblieval. Slovenský zvyk oblievačku, ako ja vidím, vždy som strašne trpela, vždy som prechladla. A takto to ženy robíme všetky. A nie, my máme tiež oblievačku v Čechách. Teniska. Ha? Oblievačka? Doma máme túto tradíciu. Bratia nás ráno aj s ocinom hodia vždy do sprchy, osprchujú nás, ale už či... Ja som chodievala spávať s pohárom vody pri postele, aby som mohla na útok zareagovať proti útokom, teda útok mojich bratov a otca. A dokonca som si ich vychovala tak, že už posledné 2 roky boli ku mne veľmi mierni. Tak šťastnú veľkú noc. Katarinka. Seahersqueer.com Šiby, ryby, z koláča do korváča. Dámy a páni, toto bolo... Áno, diváci nás doma počujú. Aha, takže toto bolo prvé kolo Let's Dance. Videli ste 10 tancov, 5 štandardných a 5 latinských. V budúcom týždni sa môžete tešiť na rumbu a quickstep. Toto je improvizované zamiešanie sa do všeobecnej klaňačky. Pustite Marcela Lajferová Cúva. Výborne, zorientujeme sa. Toto je krst moderátorský pre teba, vieš? Áno, ďakujem, bolo to úžasné. Tešíme sa na vás aj o týždeň na Markíze. V nedeľu po 20. Kde? Let's Dance. Let's Dance. A toľko sme to trénovali. Tak, pretože ďakujeme za pozornosť a nezabudajte, je Veľká noc, treba sa tomu prispôsobiť. Takže vyšite koho treba, oblete koho treba. Pekný večer na Markíze. Smiem prosiť.